Toto zmení tvoj život. Cvikla, šípka Arónia. 3 super potraviny v jednom prášku, ktoré dokážu viac, než si myslíš. Cvikla rozprúdi krv, zvýši energiu a okysličenie buniek. Podporuje pečeň a regeneráciu svalov. Šípka, bomba vitamínu C, posilňuje imunitu, kĺby a pokožku. Má protizápalový účinok a pomáha zmierniť bolesti. Arónia, antioxidant, ktorý chráni srdce, cievy a pečeň. Podporuje zdravý metabolizmus. Celkovo sa môžeš tešiť na viac energie a vitality, lepšiu imunitu a obrannú schopnosť, posilnenie srdca a ciev, podporu zdravia pečene a očí, zlepšenie pleti a regeneráciu buniek. Prášok si môžeš pridať do smoothie, vody alebo čaju. A tvoje telo si užije každý dúšok. Cvikla, šípka Arónia. Čistá sila prírody, ktorá naozaj robí rozdiel.